Vážení priatelia, dobrý deň. Každé ráno vstanem a čítam si správy o tom, ako Rusi opäť raz útočili, a teda treba povedať, že úspešne na ukrajinskú energetickú infraštruktúru. A Ukrajina opäť a opäť hlási obrovské rozsiahle výpadky buď elektrického prúdu, alebo nemajú vodu, alebo nemajú kúrenie. Skrátka, obrovské výpadky. A treba dodať, že tieto výpadky energetické budú trvať dovtedy, pokiaľ predstavitelia Ukrajiny, ale a najmä predstavitelia západných krajín a ich lídri budú mať výpadky pamäte. Pretože inak sa to nedá ani pomenovať, to, čo oni rozprávajú. Že prečo vlastne celá táto vojenská špeciálna operácia začala. No, oni sa tvária, častokrát tieto veci aj menia a častokrát si protirečia, že buď chce Rusko postupne obnoviť Sovietsky zväz, samozrejme týmto tempom by mu to trvalo do roku 4200. Potom hovoria, že chcú ísť ešte ďalej, že sa nezastavia tam, pokiaľ siahal Sovietsky zväz. Toto hovoria už posledné 4 roky. Že po Ukrajine sme na rade my. No a teda my sme súčasťou Sovietskeho zväzu teda neboli. Nie. Všetci to vedia. Všetci, ktorí nemajú v genetickej výbave zakrývať si oči alebo klamať bezostyšne a tupo, s následkami, čoho potom zomierajú tisíce, státisíce, už prakticky možno aj milióny ľudí. Že Rusko hovorilo dlhé roky, 15 rokov, aj viac ako 15 rokov, že Ukrajina nesmie byť v NATO. A že toto je absolútne celospoločenský konsenzus v celom Rusku. Tam aj akákoľvek opozícia, keď bola, vrátane nebohého Navalného, tam sa všetci od prvého po posledného Rusa zhodli, že Ukrajina nesmie byť v NATO. A že, aby sa toto nestalo, Rusko je ochotné urobiť to, čo bude treba. A ľudia ako ja napríklad a množstvo ďalších celý čas upozorňovali, to bude vojna. A čo hovorili títo progresívni kritici? Vy ste putinofili, vy ste rusofili. Akú logiku to dáva, to naozaj nevie ani Pán Boh, pretože tam žiadna logika nie je. Je to len tupé, detské nechcenie si priznať pravdy. To je ono. Nehovoriac o tom, že čo všetko sa na Ukrajine, na východnej Ukrajine dialo, že tam bola dlhé roky občianska vojna, že tam ukrajinské zložky vraždili rusojazyčných Ukrajincov. Že 1 000 000 Ukrajincov emigrovalo do Ruska. Ale o tomto pred rokom 2022 mainstreamové médiá vôbec neinformovali. Tam prebiehala občianska vojna a oni boli ticho. To sa teda dnes, pretože táto mediálna propaganda trvá už veľmi, veľmi dlho. Že jednoducho tu sú selektované informácie. Takto funguje progresivizmus. Pretože žijeme v informačnej dobe. A práve preto je strašne dôležité, kto môže rozprávať, kde môže rozprávať, čo môže rozprávať. A takto prostredníctvom tých mainstreamových médií a progresívnych internetových portálov a denníkov mimovládok stále udržujú nejakú tú základnú časť obyvateľstva v tom, čo sa nazýva klamstvo. Proste v jednej obyčajnej sprostej lži. No. Čiže toľko to k výpadkom energie a výpadkom pamäte. Včera som si prečítal správu, že syn 17-ročný Mároša Kramára, herca, ktorý tiež protestoval na tribúne, niečo rozprával, to som nevidel, čo rozprával. Takže tento jeho syn mal výrazne vypité, nemal ani vodičaka, havaroval. Pokiaľ viem, sa nikomu nič vážne nestalo, tak to chvála Bohu, to je najdôležitejšie, si myslím, v akomkoľvek zmysle.
Ale Maroš Kramar, to som zachytil pred nedávnom a dosť som sa nad tým pousmial, čo povedal niečo v zmysle, že herci sa môžu vyjadrovať, pretože majú veľa načítané a poznajú množstvo príbehov, osudov a podobne. No vzhľadom na to, že ja som tiež herec Národného divadla v Košiciach, tak ďakujem, že som dostal toto povolenie, túto povolenku sa vyjadrovať k veciam a nielen politickým. No samozrejme, ja si dovolím dosť výrazne oponovať pánovi Kramárovi, pretože poznám hercov a nechcem sa žiadneho nejak dotknúť, lebo podľa mňa, aby bol herec dobrý herec, on naozaj nepotrebuje byť naozaj ako nejak vzdelaný a už vôbec nemusí rozumieť geopolitike. To vôbec nie. Nemusí rozumieť veľmi dobre ani z vnútornej politike, pretože na to, aby ste rozumeli politike, vy musíte jednak mať dostatok informácií, musíte ich mať z rôznych zdrojov, musíte vedieť s tými informáciami narábať a nesmiete byť ako absolútne, že predpojatí. Hej? Jednoducho. No a toto napríklad mnohým, tak ako aj bežným občanom, toto chýba mnohým hercom, ktorí sa napríklad vyjadrujú k politike. Veľa sa ich vôbec nevyjadruje k politike a ich to nezaujíma, ale tých, čo sa vyjadrujú a vyjadrujú sa teda v drvivej väčšine ako progresivisticky, lebo čerpajú informácie len z jedného zdroja. Čiže to je, ako keby v nejakej divadelnej hre si prečítali hru, ktorá má 5 dejstiev, tak si prečítali prvé, druhé a štvrté. No a samozrejme, že netušia, o čom je tá hra. Ale oni by si z toho vyskladali nejaký logický celok a toto by prezentovali, že takto to je. No, čiže toľko k tomu. No a keďže hovorím o tom, aj včera som o tom hovoril, že ako je veľmi dôležité, aby rodičia sa venovali svojim deťom, tak to si myslím, že aj pre Maroša Kramára, a podľa mňa teraz tomu už veľmi dobre rozumie, ja mu fakt želám len to najlepšie, aby mal aj v rodine pokoj, že lepšie je venovať sa svojim vlastným deťom, ako vystupovať na tribúne a cudzím deťom tlačiť do hlav nejaké kaleráby. Tak, včera som hovoril tiež, že som si pozeral ten úvodný ceremoniál zimných olympijských hier. Áno, je to tristné, že tam nie je Rusko. Mne to veľmi chýba, najmä kvôli krásokorčuľovaniu a samozrejme hokeju. Tým, že sa to prezentuje ako hokejový turnaj 10 ročia. Tak to nie je hokejový turnaj 10 ročia, lebo tam nie je Rusko. Áno, ja sa teším, budem pozerať tie zápasy, našim budem samozrejme držať palce. A nielen preto, že tam budú aj chalani z KHL, najmä preto, že sú to Slováci, že tam budeme mať najlepší možný káder. Ale ten ceremoniál úvodný som nevidel úplne celý a včera mi kamarát volal a sa ma to pýtal, že či som to pozeral, že hej, a či som videl tú Charlize Theron, známu americkú herečku, že ona tam mala nejaký prejav. Tak hovorím, že vieš, iba tak som tam na chvíľu zachytil, asi som na chvíľu odbehol, čiže viem, že tam bola, ale a on mi hovorí, že vieš, že ona si adoptovala nejaké dieťa, ktoré, tuším chlapca, ktorý, keď mal 3 roky, že povedal, ten 3-ročný chlapec, že sa cíti byť dievčaťom. A od toho momentu začala Charlize Theron vychovávať ako dievča tohto chlapca. Dneska už má, ja neviem, okolo 10 rokov. A hovoril mi, že tie fotky, na ktorých je, že to je katastrofa, no že to okamžite by mala zasiahnuť sociálka. No samozrejme, ale tam v tom štáte, z tých mnohých Spojených štátov v Amerike, tam je to ako všetko košer, legálne, no proste absolútny úpadok, hej, toto nie je progres, že doničíte chudiatku dieťaťu život, že keď ono 3-ročné sa začne identifikovať ako dievča, však prepáčte, ale toto okrem toho, že je to tak strašne desivé, že je to aj smutné, je to tragikomické. A viac teda tragické ako komické. Že to okamžite by mala zasiahnuť sociálka. No len tam sociálka nezasiahne z viacerých dôvodov. No a že táto herečka tam niečo rozprávala, niečo krásne, mám tuším korene v Afrike, niečo o Nelson Mandela, čo niečo povedal o mieri a tak krásne. Áno, o mieri, o všetkom peknom sa dá veľmi pekne dlho rozprávať, ale potom keď vidíme, že čo
táto herečka robí s vlastným dieťaťom, čo aj ten náš slovenský herec, ako napríklad dokáže vyvádzať jeho vlastný syn, tak to nie je vždy korešponduje. Áno, celkovo byť umelcom, ja viem, čo to obnáša. A duša umelca je naozaj špecifická a je niekde inde. Ja si ale... Lebo ja viem, že keď napríklad kritizujem iných hercov, ktorí sa napríklad vyjadrujú progresivisticky a ja sa vyjadrujem antiprogresivisticky a tiež som herec. No len hovorím, ja som skôr, než som bol ešte herec, než ma to začalo zaujímať, ja som politiku sledoval naozaj možno od 13 rokov úplne, že intenzívne celý čas. A vyrastal som v pravicovom prostredí. To, čo kedysi bolo, dneska to už nie. Dneska sme progresívni. Ak sú dva základné tábory, tak predtým bola ľavica a pravica. Tak dneska sú dva základné tábory, to sú progresívci a konzervatívci. Akurát, že tých reálnych tých táborov je o mnoho viacej, ale tie dva základné, ak sa to dá rozdeliť na dve časti, tak je to dneska takto. No ale kedysi som vyrastal a bol som obklopený a identifikoval som sa s tým pravicovým táborom. No lenže keď som mal 18-20 rokov, bol som na gymnáziu a potom na Vysokej škole muzických umení. Tak som, tým, že otec môj bol vtedy v KDH, tak som absolútne prirodzene, aj pokiaľ tam bol, tak som volil KDH. Ale už vtedy to bolo tak, že napríklad na Vysokej škole sme boli spolužiaci, tak drvivá väčšina volila, že tí liberálni, či tí, čo sú dneska progresívci, volili SDK-u. No ja som si volil KDH. No, akurát KDH sa už postupne stalo naozaj nevoliteľnou stranou a už každé voľby, ak idem voliť, tak vždy to bol niekto iný a je to strašne ťažké. A práve preto som sa rozhodol vstúpiť do politiky, aby už bolo dosť tohto menšieho zla, pretože keď sa menšie zlo neustále opakuje a človek si na neho zvykne, tak potom nakoniec sa mu môže stať, že už ani nevie ako a už to ani nemusí byť menšie zlo, to, čo volí. No, toto je tiež samozrejme na ešte nejakú dlhšiu debatu, ale naozaj, to som chcel povedať. No a že títo bývalí liberáli, dneska progresívci, keď hovoria mne, že ja som sa zmenil, tak sa musím pousmieť, pretože mne sa žiadne základné hodnoty vôbec nezmenili. Ale oni dnes obhajujú veci, o ktorých pred 20 rokmi buď ani nevedeli, že niečo také bude existovať, že sa tu budeme baviť o 70 pohlaviach, že sa budeme baviť o tom, že môže muž rodiť a všetky tie možné kráviny, že na olympiáde môže muž, človek s mužskými chromozómami môže byť ženy a je to nejaký pokrok a podobne, že je úplne normálne, že bez súhlasu rodičov si budú deti nechávať odoperovať pohlavné orgány. Jednoducho tieto veci, oni vtedy ani nechyrovali. Ale oni sa zmenili. Dneska ani nevedia, ako sa z nich stali monštra. A ja, čo hovorím stále to isté, že potrat je absolútne nepripustný, umelý potrat je vražda, akokoľvek si to zoberete. Homosexuáli by nemali mať manželstva, pretože manželstvo je muž a žena. Absolútne určite by si nemali adoptovať deti, pretože to je proti právam detí na otca a mamu. Hovorím stále to isté. V ničom som sa neposunul. Ale zrazu oni mi hovoria, že ja som sa zmenil. Vážený, nie. Vy ste sa tým, že ste celý čas žrali len to jedno propagandistické seno z toho jedného zdroja informačného, z toho progresívneho. A vôbec ste to neporovnávali s nejakými inými informáciami, jednoducho ste kritické myslenie zavesili na klinec, tak na základe toho sa z vás stali totalitne mysliaci ľudia. A drvivá väčšina z vás o tom ani nevie. A vďaka tomu, keď vás sledujem, milí progresívci, absolútne rozumiem, čo to znamená, že cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami. A absolútne do podrobnosti rozumiem tomu a chápem, ako bolo možné, že sa komunisti dostali k moci. Pretože všetci, keď som čítal rozhovory s desiatkami ľudí, hovorili, my sme tomu verili. A potom časom sme prišli na to, že to je blbosť, že to nefunguje a že tam je strašne veľa zla. To je isté progresivizmus.
utopistická myšlienka, ktorá sa dá presadiť, keďže proti prirodzenosti človeka sa dá presadiť len diktatúrou, len donúcovacími prostriedkami. Prirodzene to väčšina spoločnosti nikdy nepríjme. Vážení priatelia, krásny deň vám želám a opatrujte sa.